Gratulujem teda k dôležitému víťazstvu. Ako hodnotíte váš výkon? Ďakujem pekne za gratuláciu. Zápas by som hodnotil na 50% spokojnosť, pretože s výsledkom samozrejme spokojnosť. Vzadu sme druhý zápas po sebe neinkasovali, ale musím povedať, že čakal som na lepší výkon. Úvod zápasu tých prvých 5 minút bolo v poriadku, bolo fajn, super sme náňali, vytvárali sme si tie nebezpečné situácie, ale v nejakej tej 5. 8 minúty sme poľavili a hral sa taký medzi 16-kový futbal a super akorát v šamnarej situácii, kde sme ich dobre vyriešili. Ujali sme sa videnia tesne pred počasovou prestávkou, kde sa presadal Daňadži a ja som chalanom, nech sa trošku ukľudňa, že to je dosť nervózne, nepresné a v druhom počase sme si síce vypracovali viacero golových situácií a škoda tej realizácie. Zápas mohol skončiť aj krajšie, ale musíme byť spokojní v dnešných zápase iba za výsledok a určite vieme lepšie. Čo bol ten dôležitý faktor, vďaka ktorému ste vyhrali? Takže za to sme hovorili že super, ak som hovoril, v prvom počase mal nebezpečné štatálne situácie, lebo sme ich nejakým spôsobom prežili a určite bol však ja nám trošku pomohol, chlapci sa v kabíne ukľudnili a v druhom počase Chlebková 100% šanca, Danečího, Okunčího, čiže tých šancí v dnešnom zápase bolo dosť, ale skôr mám aj ten náhradný projekt. Keby máte vyzdvihnúť výkon nejakých hráčov, tak ktorí by to boli? Ja stále chcem pozerať na kolektív. Tá zadná formácia fungovala, dá sa povedať, v poriadku, dobrý výkon Jendrek a ja som čakal možno trošku od stredovej formácii, že to tam by sme ju viac podržali a boli presnejším smerom do kombinácií, ale celkovo ten výkon jednotlivcov budem hodnotiť iba ako príjemný. Super, ďakujem veľmi pekne.